Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Takže milí naši diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 77. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Chcel by som vám predstaviť našich dnešných hostí, ktorými je otec protojerej Michal Džugan a jeho matuška Danka Džuganová. Pre krátke predstavenie, ešte základné informácie, otec Michal slúži v pravoslavnej cirkevnej obci Strážske, je tajomníkom pre filantropiu Michalovsko-Košickej pravoslavnej eparchie, je veľmi zručný v práci s počítačom, hlavne dizajnových a iných programoch. Matúška pracuje v strojárskej firme, kantoruje v Strážskom chráme, pomáha v správe farnosti, vo voľnom čase rada pracuje v záhrade a spolu vychovali 3 deti. Takže takto v krátkosti predstavenie našich hostí. A teraz by som vás chcel poprosiť, aby ste nám povedali vy trošku na úvod niečo o sebe, pretože ja vás síce poznám, ale možno niektorí naši diváci vás nepoznajú, alebo vás poznajú málo. Keby ste mohli nám povedať niečo, kde ste sa narodili, odkiaľ pochádzate, kde ste vyrástli. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Takže si začnem ja. Narodil som sa v Krasnovciach, krásnej dedinke, možno, že tam niekedy aj chovali krásne ovce. Nedaleko Michaloviec, pochádzam z pravoslavnej rodiny a dá sa povedať, že od detstva ma starí rodičia aj rodičia viedli k chrámu a tak som sa vlastne dostal na strednú školu, skončil som gymnázium v Michalovciach, Pavla Horová, to je alma mater moja. A potom som pokračoval štúdiu na odbore matematika a informatika na Prírodovedeckej fakulte UPŠ v Košiciach, ktorý som nedokončil, alebo som prestúpil potom do Prešova na matematiku a informatiku, ale nakoniec som skončil na pravoslavnej bohoslovenskej fakulte v Prešove a potom vlastne študoval som aj v Grécku a potom ešte doktorantské štúdium, ktoré takisto ešte je tak prerušené v dlhšiu dobu a teraz vlastne, ako ste spomínali, už som na farnosti v Strážskom a takisto pracujem v charite filantropii Michalovsko-Košickej eparchii, ktoré je účelovým zariadením cirkvi našej eparchie. Mňa by ešte zaujímala taká podotázka, že čo môže viesť mladého človeka, aby zanechal matematiku a informatiku a išiel študovať na bohosloveckú fakultu? Tak asi to prostredie, v ktorom som vyrastal a takisto aj mládež pravoslávna, ktorej som vlastne, dá sa povedať, od začiatku strednej školy bol aktívnym členom a nejak postupne asi sa to tak dozrievalo vo mne a vlastne tú bohosloveckú fakultu som študoval a zároveň som sa venoval aj tým svojim záľubám, aj tým matematike, informatike, robil som nejaké sádzby kníh pre profesorov a tak, takže ono to akože nebol taký skok veľký, ale zároveň som vlastne medziodborovo študoval aj jednu, aj druhú fakultu. A ešte skôr, ako prejdeme na matúšku Danku, ja sa opýtam, že vlastne nemali ste nejaký vzor v nejakom kňazovi alebo nejakého kamaráta, ktorý šiel na teológiu, alebo či ste to vy takto cítili? Bolo veľa vzorov. Jedným z nich bol aj otec Bohuslav Senič a aj otec Alexander Cap, ktorí vlastne sú z tej istej dediny, nedaleko od nás. Otec Alexander sa venoval mládeži dlhú dobu, chodil aj k nám na farnosť. No a v prvom rade musím spomenúť otca Jana Hatraka, ktorý vlastne bol duchovným u nás na farnosti a on veľmi sa snažil nás viesť. Dokonca my sme mali aj ako starší, nielen do prvej svätej spovede, alebo tedy bolo ešte prvé sväté príjmanie, ale aj neskôr sme sa stretávali vždy v chráme na náboženstve, učili sme sa proste hlasy, bohoslužby rôzne, čiže bol veľmi aktívny v týchto pastoračných činnostiach, takže bol tiež takým veľkým vzorom pre mňa. Matúška? Ja som sa narodila v Bardejove, takisto v pravoslavnej rodine. Od mala sme boli takto učení chodiť do chrámu.
Vyrastala som spolu so 4 súrodencami, takže sme boli veľká rodina. Prežila som tam svoju krásnu mladosť do vlastne 23 rokov a presne v deň svojich narodenín, keď som mala 23 rokov, tak som prišla ako mladá matuška do Strážskeho, kde sme spolu s otcom Michalom na farnosti. A čo ste mali radi na farnosti v Bardejove? Máte na ňu pekné spomienky, chýba vám? Určite áno, rada sa tam stále vrácam, hej, do svojho domova, svojej vlastne farnosti, kde som, dá sa povedať, trošku možno, že aj aktívne pracovala. Mali sme vlastne svoju skupinu v Bratstve pravoslavnej mládeže. Istý čas som bola tam aj vedúca, kde sme vlastne spolupracovali s mládežou, takže mám veľmi pekné spomienky na mladosť. A na akú krásu. Školu ste vyštudovali? Ja som chodila na obchodnú akadémiu v Bardejove. Ako ste sa dostali, ako si sa dostala, Matúška, na fakultu? Či ty si neštudoval na našej fakulte? Nie, ja som na fakulte neštudoval. Aha, tak to je výnimočný prípad. Z toho nám potom vyplýva otázka, že ako ste sa spoznali, lebo často tu máme také prípady, ano. Že je to práve na pôde našej fakulty. Avšak váš príbeh je určite o to zaujímavejší, že to bola možno nejaká akcia alebo niečo úplne iné. Určite áno, tak môžem ja rozprávať ďalej. Tak je to ako veľmi pekný deň. 10. január 1997, kedy sme vlastne naša skupina Bratstva v Bardejove robili taký novoročný alebo takú novoročnú veselicu pre mladých. No a pozývali sme aj ostatných a vtedy tam prišli mladí bohoslovci aj z okresu Michalovce a vlastne tam sme sa s otcom Michalom spoznali a zhodou okolností aj otec Michal tam mal cestu. Teda veríme, že je to Boží plán, že ste sa takto stretli. Určite veľmi radi na to spomíname. A ako ste prijali to, že vlastne, prepáč, otec, ešte, že otec študoval vlastne teologickú fakultu a vaša budúcnosť vlastne mala byť po boku otca duchovného, kňaza na farnosti? Prijala som to, keď sme sa našli a tak Boh dal, že sme sa zoznámili, tak vedela som, že čo to obnáša, aj moji rodičia ma vždy na to upozorňovali. Ale ďaká Bohu, je to pekné, sme spolu, ja som sa tešila, ja som v tom čase už vlastne pracovala aj s mládežou, aj rada som chodila do chrámu, my sme vlastne takto boli učení od malička. Môj otec je kurátor Bardejova v cerkvi, čiže u nás sa vždy chodilo do chrámu a nemala som s tým vlastne žiaden problém, že som si našla bohoslovca a že budem po jeho boku. Je veľmi pekne spievať, takže ja som to veľmi bol rád, keď. No a aká bola vaša cesta k takému vedomému životu s Bohom? Lebo existuje veľa detí, ktoré vyrastli tak, že boli vedené do chrámu a nejako si ten vzťah k Bohu nenašli. Čo vám možno pomohlo, alebo čo vás tak priviedlo, že ste aj osobne chceli Bohu zasvetiť svoj život, svoje životy? Tak sú rôzne skúšky v živote a aj niektoré také Božie navštívenia. Možno, že boli aj také momenty, keď zdravotne človek bol nie veľmi na tom dobre a toho trošku akože bližšie približilo k Bohu, takže aj to je jedna z tých ciest, ktoré Boh dopúšťa, ale neopúšťa, takže to nás tak akože trošku viacej približilo k Bohu určite. Aspoň z mojej strany, neviem, Matúška. Tak ja som vravela, že sme ako chodili, áno, ako deti do chrámu. Môžem taký možno malinký príklad povedať. Naši rodičia, nie že boli prísni ako vo výchove, ale učili nás napríklad, aby sme chodili každú stredu a každý piatok do chrámu, hlavne v pôstnom období, hej. To bola taká ich taká dobrá rada, možno aj také smerovanie, že aj keď máte veľa učenia, ale stredu a piatok si nájdeme čas a ideme spolu do chrámu, tak to nás vždy viedli. A potom prišiel čas, kedy sme možno tak aktívne spolupracovali so Svidnickou mládežou a robili sme spolu rôzne akcie.
A samozrejme často spomínané letné tábory v Ruskej Volovej. A tam som spoznala bohoslovcov už terajších kňazov, ako je otec Saučák, otec Soroka, otec Bobák. Hej? A oni nám tam taký pekný príklad, ako fakt s tým svojim aj správaním, aj vystupovaním, aj tou modlitbou ukázali, možno aká je tá správna cesta a možno môj život vtedy tak intenzívnejšie, ako že aj som viac ešte navštevovala ten chrám, viac sa modlila a poviem aj takú zaujímavosť. Ja som sa každý večer modlila za dobrého manžela, ktorým budem slúžiť na slavu Božiu a spasu všetkých nás a robila som každý večer aj zemný poklon. Ja to tak radím aj dnešným mladým ľuďom, keď sa s niekým rozprávam o tom, že keď chcem mať dobrého partnera po svojom boku, aby každý večer sa modlil za dobrého partnera. Ja ďakujem Bohu. Krásna myšlienka. Je taký váš overený recept, ktorý ste si vyskúšali, že naozaj tá modlitba funguje. Pokol, nejaká obeta pre to veľkú vec. A aké boli vaše začiatky na farnosti? Boli ste možno ešte niekde ako pomocný kňaz, alebo tak ako sa povie, rovno hodený do vody? No, rovno hodený do vody a 21 rokov vlastne na tej istej farnosti. A dá sa povedať od tých začiatkov takých dosť ťažkých, lebo najprv sme dochádzali na farnosť, potom sme vlastne bývali v takom dvojizbovom byte, päťčlenná rodina, keď sme sa rozrastali bez balkóna a vlastne slúžili sme v náhradných bohoslužobných priestoroch na páre, kde teraz bývame. No a s Božou pomocou sme začali stavať chrám. Takže bolo to tak dosť náročné. Nie je to veľká farnosť, dá sa povedať taká misijná a dosť veľká fluktuácia ľudí. Ale myslím si, že s Božou pomocou sme postupne nejak to vybudovali. Možno, že tak aj materiálne a tak duchovne to je dosť dlhá cesta, ale s Božou pomocou ja si myslím, že sa to formuje postupne. Uh-huh. Aké máte aktivity rozbehnuté na vašej farnosti? Tak od začiatku, keď sme prišli, tak sme chceli sa trošku zviditeľniť, lebo sme zistili, že keď som išiel po meste alebo tak, tak ľudia mnohí nevedeli, že vôbec pravoslávni fungujú a slúžia v tom meste Stráske. Takže začali sme robiť také vianočné koncerty v spolupráci s mestom, aby sme sa trošku zviditeľnili. Mládež, tábory, plesy. Čiže tak v začiatkoch aj dosť sme tak aktívne aj s tými romskými deťmi pracovali, to ako tiež tak spomínam si teraz, že sme boli mladí a sme sa vybrali aj na romskú osadu k deťom, hej, nemali sme s tým žiaden problém, čiže aj s tou romskou komunitou sme pracovali. Mali tu klub na fare, hej, chodievali sa tu hrať ako. Medzi fotkami, ktoré ste nám poslali, je dokonca nejaký cirkevný zbor, ktorý je na koncerte pred vašim ikonostasom. Aj vy ste tá Matúška ako spevačka. Ne. Je to váš miestny spevacký zbor na farnosti? Tento zbor, ktorý tam sme vlastne v chráme, tak to je mestský zbor, v ktorom ja spievam. A sme tam vlastne žienky zo všetkých, hej, náboženstiev tu v meste v Stráskom. Čiže to nie je náš ako pravoslavný zbor, ale je to mestský zbor. Mm-hmm. A čo sa týka nášho zboru, my nie sme nejaký zbor taký odborne vedený, ale pívame v chráme spolu s ľuďmi a keď treba nahrávať vlastne do toho Slovenského rozhlasu, tak si to vieme vždy pekne nacvičiť a doladiť sa. Takže mám dobrých spevakov. Sláva Bohu pri sebe, keď kantorujem. Takže teším sa. Oče Michal, pre tých, ktorí možno nevedia, kde sa nachádza pravoslavný chrám v meste Stráske, môžeš povedať, kde sa nachádza, na akej ulici, alebo kde ho nájdu? Tak chrám je na hlavnej ulici, ako nie, názov nie je hlavná, ale Mierová ulica, ale je to vlastne cesta z Vranova, keď vchádza sa do Stráskeho, tak to je hlavná cesta. A smerom z Vranova je to po ľavej strane, keď sa prejde cez železničné priecestie asi nejakých 200 metrov alebo 300,
je viditeľný. A keď niekto prichádza z odhumeného, tak zase v pravej strane tiež vlastne medzi mestským úradom asi 100 metrov od mestského úradu, takže je viditeľný určite, nikto si ho neprehliadne, ako prechádza cez Stráske. A Mierová ulica, aké číslo, keby náhodou si to niekto chcel dať do navigácie a má istotu, že trafí 100%? 274, ale keď používajú navigáciu, tak hneď im, keď napíšu si pravoslavná cirkevná obec, tak všetky navigácie už majú vlastne ten chrám v sebe. Áno. Čiže nikto sa nemusí obávať, môže smelo prísť, spokojne vstúpiť. A kedy máte bohoslužby presne? V nedeľu, o ktorej tak pravidelne? V nedeľu, teraz sme si tak ako zaužívali, že o tej 9. hodine v nedeľu slúžime svetú liturgiu. Predtým, keď je pôstne obdobie, tak slúžime aj utrenne. No a v sobotu večer máme vždy o 5. Väčšinou každý štvrtok o 17. takto večer. O 17. máme aj akafist k svätému Nikolajovi, pretože v našom chráme sa nachádzajú aj mošti, ostatky svätého Nikolaja čudotvorcu. Takže máme taký dar, ktorý sme dostali, požehnanie. Takže mnohokrát ten svätý Nikolaj je štedrý k nám a aj cez mnohých ľudí. Takže, a komu je zasvetený ten chrám? Chrám je zasvetený vozneseniu, na nebostúpeniu, alebo vzneseniu sa nášho spasiteľa Isusa Krista, to je to hlavné zasvetenie, a plus je zasvetený aj svätému Nikolajovi. Oče, viem o vás, že organizujete aj púte na Svetú horu Athos. Ako často niečo také organizujete a Svetú horu navštevujete? Tak teraz taká bola trošku väčšia pauza počas korony, ale snažím sa každý rok s Božou pomocou aspoň tú jednu puť realizovať. Niekedy sa stane, že aj dve pute, aj tri. Záleží to od toho času, ktorý je vlastne na to určený, lebo jedna puť to je taký jeden týždeň minimálne, takže... A chodíte tam s vašimi veriacimi, alebo je to niečo také verejné, niekde môžu naši poslucháči možno nájsť pozvánku, ak by chceli? Nie je to také verejné, skôr vlastne chodím s tými ľuďmi, ktorí o to prejavia záujem a oslovia ma, a aj s tými ľuďmi, ktorí mi pomáhali pri mnohých veciach, ktoré sme realizovali na farnosti, takže som im vďačný a rád s nimi. Takže kto by chcel ťa osloviť, tak môže na stránke orthodox.sk nájsť kontakt na otca Michala a môžete zavolať napríklad, že by mal záujem? Nie je problém. Väčšinou je to tak, že mnoho ľudí ma oslovujú, ale nejdem ja sám na tú puť, ale skôr vybavím tie také záležitosti víz, vstupov, po prípade oslovím tie monastiere, do ktorých chcú ísť, aby o nich vedeli. Lebo väčšinou už každý ovláda nejaký svetový jazyk, takže nie je až taký problém. Vysvetlím celý ten proces, aby vedeli. A A chodíš vždy do iných monastierov, alebo máš nejaké vybraté, kde chodíš najradšej? Tak väčšinou to striedame, záleží od toho, akí ľudia idú. Ak idú prvýkrát tí ľudia, tak sa snažíme do tých väčších monastierov, ak sme s ľuďmi, ktorí už... s putníkmi, ktorí už boli v tých väčších monastieroch, tak sa snažíme najmä do takých malých skytov, kde máme trošku kľud, pokoj, a s tými starcami z tých skytov sa môžeme porozprávať, trošku im aj pomôcť v tých prácach, ktoré tam majú. Takže záleží to vždy od tých putníkov, aké je to zloženie tých putníkov, či sú to len pravoslávni, lebo chodím aj s inoslávnymi, takže... A koľkokrát už si bol na Athose? Nepočítal som to, ale možno, že už 30 krát asi už aj som bol. Aj viac, neviem. Nejak to nerobím si štatistiky. Sú to však zajazdy, na ktoré určite nemôže ísť Matúška, keďže ako vieme, ženy na Svetú horu a to ísť nemôžu. Aké zaujímavé také miesta ste navštívili spolu? Ako rodina, povedzme. Tak ak môžem ja teraz trošku rozprávať. Snažili sme sa, kým boli deti malé, chodiť s nimi vlastne k moru na dovolenky, takže boli sme v Bulharsku, v Chorvátsku, viackrát v Grécku, v Egypte, a spolu s otcom s Michalom sme boli aj v Arménsku.
bola taká, taká iná dovolenka, taká poznávacia. Čo je také najzaujímavejšie v Arménsku? Neviem, či je najzaujímavejšie, ale taká tá chudobná, chudobná krajina. A... ale veľká zbožnosť. Tak, veľká zbožnosť. Dobrí ľudia. Super. Krásne krámy. V minulom rozhovore sme začali takú jednu veľmi zaujímavú tému. Mali sme tu otca Bzíka a Matúšku, a to privádzanie detí k Bohu a do chrámu. Oni nám povedali nejaké také svoje overené recepty, a keďže aj vy máte deti, tak ako ste to vy zvykli riešiť, tak nejako im Boha ukáza, že je dobrý a že sa oplatí žiť s ním. Deti sú síce už starší, ale také sa pozriete do minulosti, keď ešte boli maličké. Ja poviem len v krátkosti, že naše deti chodili do chrámu vlastne od perinky, keďže ja som v chráme spievala aj spievam doteraz, takže my sme s tým nejaký problém nemali volať deti do chrámu alebo upozorňovať. Naše deti vždy išli do chrámu, aj teraz slava Bohu chodia. Takže snažili sme sa s nimi aj modliť, keď boli malí, tak sme mali vždy aj spoločnú modlitbu. Teraz už sú aj po školách, po internátoch, takže samostatne, ale hovorím, tým pravidelným chodením do chrámu, aj u nás sa proste ako nestalo, že by povedalo dieťa, že nejde, hej, tak keď je tak naučené od malička, tak s tým asi nemá problém, ale možno otec Michal lepšie povie niečo. Tak my sme mali také rôzne situácie, pretože keďže Matúška kantorovala, tak vždy sme mali niekoho, kto sa o tie deti staral v tom chráme. A boli aj také situácie, keď sme slúžili v náhradných priestoroch, tak sme v oltárnu časť nemali takú veľkú. A aj to vybavenie chrámu nebolo také nejaké, že originál ten prestol alebo tak, takže bol to obyčajný stôl. Aj to oblečenie toho oltára bolo len také, a stávalo sa, že keď hračkovali tie deti, tak sa stalo, že po štyroch prišli do oltárnej časti zo zadu, kde nebolo to oblečenie, tam bol len ten stôl otvorený, tak sa stalo, že na žiaku pod prestol a vykúkol na všetkých ľudí, tak odtiahol ten záves a pozeral sa a mňa vystrašil, lebo ja som slúžil a pod nohami niečo sa hemžilo. Takže také boli situácie, také milé veľmi, hej, že aj tí ľudia proste to tak vnímali, že nebrali to tak, že niečo sa zle stalo, ale skôr tak sa tešili z toho, že tie deti tam sú. No. A keďže vyrastali a vlastne od malička boli s chrámom, tak potom aj tá puberta, aj tie také roky dosť problematické, to bolo oveľa ľahšie zvládnutelné. Otec Michal, ty si vždycky bol taký veľmi šikovný s počítačmi a si ťa pamätám takého ešte v škole, kedy sme ťa prosili o pomoc so všetkým možným. Ty si vtedy mal už písičko, vždycky také najnovšie, bol to stolový počítač, zobral si ho pod ruku a išiel s ním do jedálne, čo už dneska asi by nie málo kde vidieť, a tam všeličo možné sme mohli takisto vidieť. Je aj teraz táto technika tvojim priateľom, využívaš ju pre cirkev, objavil si možno niečo nové, čo by sa dalo v cirkvi využiť a tak? Je veľa možností, čo sa týka tých technológií, tak vy ste to už tak rozvinuli, že sláva Bohu, ja sa teším veľmi. A tých možností je veľa, len časovo je to dosť náročné. A už aj ten vek je taký, že niektoré veci človek už tak nestíha ako predtým. Určite využívam to veľmi. Využívam to v práci, aj čo sa týka na farnosti, vlastne robili sme online prenosy. Snažíme sa aj tie web stránky, aby proste boli trošku také aktivnejšie, zaujímavejšie. Taký projekt sme robili, bibliografie na farnosti, kde sme vlastne urobili komplet celú bibliografiu nášho časopisu od Kasletovicová metóda, ktorá je na našej web stránke, že môže si ho každý vlastne stiahnuť a môže
si nájsť nejaké informácie oveľa ľahšie zo všetkých ročníkov tohto časopisu. Čiže... Až do súčasnosti? Prosím? Až po súčasnosť? Až po súčasnosť. Dá sa povedať, no, posledný rok asi tam nie je teraz zaznamenaný. Mm-hmm. Robili to vlastne moji pracovníci, ktorí sú cez úrad práce, lebo mm-hmm. vlastne my zamestnávame tak, takýmto spôsobom ľudí našich aj iných. A tak si cirkevná obec môže pomôcť, že vlastne má kto upratať chrám, má kto sa vlastne, že vždy je to v tom chráme vždy otvorené, kedykoľvek môžu ľudia prísť sa pomodliť, že nie je chrám zatvorený, ak nie sú bohoslužby, mm-hmm. takže... A tie odkazy Cyrila Metoda môžu ľudia kde nájsť na internete? Na našej web stránke www.pcelostraske.mkp.sk. Tam je taká sekcia bibliografia, tam sú vo formáte Excel, PDF formátoch sú tam časopisy, aj staré, z starých rokov, čiže dá sa, tá bibliografia je tak urobená, že keď si klikne na nejaký článok, automaticky na názov toho článku, automaticky sa mu otvorí ten článok, môže si ho prečítať. Čiže môže si vyhľadať nejaký článok, napríklad chce o nejakej lenivosti, alebo o nejakých poučeniach, takže si vie vyhľadať to dané slovo kľúčové v celom tom obsahu celého toho časopisu všetkých ročníkov. Mm-hmm. Oče, keď sme vás predstavovali, tak sme spomenuli aj to, že sa venujete filantropii, čo asi tvorí takú tú druhú polovicu vašho života, jednu polovicu, to kňazstvo, druhú tá filantropia, keď ste spomenuli, že sú to veľké aktivity a popri nich už je málo času na tie ďalšie. Čo vás niečo také obnáša? Pod som tajomník pre filantropiu, si možno človek predstaví niečo v kancelárii, ale určite to asi nie je tak. Je to skôr práca v teréne, vyhľadávanie tých všetkých vecí, dovoz a tak ďalej. Ako to presne, oče? Tak ja veľa hovorím, možno, že Matúška vie veľmi dobre, čo to obnáša. Lebo mnohokrát počujem, že tá filantropia je viac ako mnohé iné veci, takže možno, že ona by mohla povedať, čo to obnáša. Je to pravdepodobne asi je taká vaša spoločná aktivita, nie? Že keď niekam niečo odnášate a tak, že idete spolu. Snažíme si ako aj pomáhať, aj keď ja mám svoju prácu, ale snažím sa byť napomocná otcovi Michalovi aj s tou filantropiou, ale časovo hovorím, je to také, že viac sa venuje tej charite ako rodine. No ale obetuje sa, sláva Bohu, dva síly a je to dosť náročné, lebo dal si toho Vera na hlavu, ale nech povie viac on. Čo všetko robí, aké aktivity tej filantropii? Tak my to robíme ako tím, to nerobím len ja. Vlastne mám až 4 pracovníkov na trvalý pracovný pomer. Takže je to starosť, čo sa týka zabezpečenia finančného aj všetkých tých vecí administratívnych, ako štatutár, ale vlastne snažíme sa, sme partnermi Potravinovej banky Slovenska, snažíme sa pomôcť ľuďom, ktorí tú pomoc potrebujú. A vlastne robíme distribúciu potravín, ktoré sa už nepredávajú, ktorých tie veľké obchodné reťazce ako Tesco, Kaufland a iné nepredajú, ktoré nám darujú a my ich vlastne potom distribuujeme tým ľuďom v núdzi, ktorí vlastne majú problém si kúpiť základné potraviny. Takže každodenne vlastne dostávame pečivo, zeleninu, ovocie a iné potraviny, ktoré sa odpisujú, ale ktoré sa ešte môžu predávať podľa zákona o potravinách. A takto máme normálne už databázu klientov, ktorí prichádzajú sami k vydajni a vlastne tieto potraviny si preberajú. A plus máme aj rôzne organizácie, ktorým pomáhame takisto. Takže asi takto je také gro tej filantropie. No a potom robíme projekty aj pre odidencov z Ukrajiny. A to sa povedať, že teraz rozbiehame aj vytvorenie sociálneho podniku. No a je toho veľa, ale ak niekto by chcel viacej trošku informácií, tak môže na facebookovej stránke našej, po prípade na web stránka.
Matúška, aké zaujímavé miesto ste navštívili, kde ste doniesli tú filantropickú pomoc? Alebo skôr je to také, že tí ľudia si po ňu prídu, alebo tuším, ste posielali aj fotografiu auta, ktorú máte ako filantropia, ktoré máte. A vlastne asi vy ním, nie? Dovážate tie potraviny a ďalšiu pomoc. Chodia si sami ľudia, ale roznášame aj my a takisto aj pracovníci, ktorých máme aj tu na farnosti s Traskom, aj na filantropii v Michalovciach, lebo určite k starým ľuďom a imobilným, hej, chodia títo pracovníci, takže neviem, nenapadá ma nejaké také zaujímavé miesto, ale určite tí starí ľudia sú veľmi vďační, aj keď sa im prinesie či ten teplý obed, alebo to ovocie, alebo tá zeleninka, pečivo, tak sú veľmi vďační. A ďakujú. Matúška, ty pracuješ aj vo svetskom zamestnaní. Ano. Mohla by si také možno svedectvo povedať, že čo tebe dáva viera v Boha, alebo tvoj vlastný duchovný život pre tvoj každodenný život? Keď si v práci alebo medzi bežnými ľuďmi, čo takému bežnému človeku, ktorý sa nachádza v bežnom prostredí, môže dávať viera v Boha? Tak mňa v práci poznajú moji kolegovia. Vedia, že som aj zabavná, aj srandovná, ale vedia, že som manželka kňaza. Snažím sa ku každému správať pekne, láskavo, milo a niekomu možno niekedy aj poradím, alebo keď má s niečím problém, hej, alebo možno aj ďalej trošku od Boha. Možno ukázať nejakú tú správnu cestu, alebo dať nejakú radu. Či ma niekto poprosí o posvetenie bytu, alebo o svetenú vodu, alebo o modlitbu. Tak snažím sa aj na svojom pracovisku. Mne sa zami spája vždy taký veľmi, veľmi pekný pokoj a harmonia, keď vás vidím na nejakých akciách, napríklad keď som bola prvýkrát na púti do Nižnej Rybnice, alebo teraz som vás videla v Humenno, sa mi veľmi páči, keď vás vidím tak spolu a vidno, že si rozumiete, vidno na vás, že ste v pokojnom manželstve. Mohli by ste možno povedať nejaké také odporúčanie alebo recept pre mladých ľudí, alebo ľudí, ktorí sú už mnoho rokov v manželstve, ako si uchovať ten pokoj, lásku, aby stále sa vyvíjala, rastla a neupadal ten vzťah. Snažíme sa, aby sme dobre spolu vychádzali, aj keď možno to stále tak nie je, lebo prídu rôzne či pokušenia, či malé hádky aj do nášho manželstva, samozrejme, ale snažíme sa nikdy sa nehnevať, ale vždy si odpustiť a ísť ďalej. Pochopiť sa, lebo niekedy človek, keď je taký vyťažený, tak potom tá aj nervozita je nejaká, aj, tak človek nezreaguje vždy správne, hej, ale akože dôležité je, aby sme sa cítili jeden do druhého, že by sme to nebrali tak osobne a toto je asi taký recept. No a všetko s Bohom, hej, lebo, jak sa hovorí, bez Boha nie do poroha, takže asi tak. Čo si jeden na druhom najviac vážite? Ja na otcovi Michalovi tu jeho dobrotu, lebo fakt je veľmi dobrý, skromný, jednoduchý. Oče, aby? Ja si vážim, že je taká rázna, že otvorená, že povie vždy, čo si myslí, aj keď to možno, že nevždy je také diplomatické, ale je to dôležité, aby to takto bolo. A ja to takedy nezvládam takto, ja to tak prikrášlim alebo tak. A preto si to vážim na nej, že je taká, taká otvorená. Čiže sa doplňate. V tom je ten úspech. Ja by som sa ešte chcela vás opýtať, oče, predtým ako prejdeme k tomuto, čo zaujíma našich divákov a dáme priestor im. Zaujala ma téma vašej diplomovej práce na Pravoslavnej bohosloveckej fakulte a prečítam aj presný názov, aby som ho nepoplietla.
Postavenie človeka v stvorenstve a jeho prínos pre riešenie ekologického problému v súčasnosti. Je to taká veľmi aktuálna téma, ktorá sa teraz veľmi rieši vo svete. Možno keby ste nám tak v skratke vedeli povedať, ako vlastne človek môže pomôcť tomu, aby neboli ekologické katastrofy, ako to súvisí s duchovným životom ľudí, keďže ste sa tým tak viac zaoberali. Tak už je to dosť dávno, čo som tú diplomovku písal, ale vlastne veľmi ma to oslovilo práve kvôli tomu, že keď som študoval, tak Pravoslavná akadémia vo Vilémove robila rôzne takéto ekologické aktivity. Dokonca postavili aj veternú elektráreň, fotovoltaické články. V tej dobe to bolo niečo vynimočné ako, teraz to už je bežná vec, tie obnoviteľné zdroje. A mňa to zaujímalo, prečo vlastne sa angažuje cirkevná organizácia v takýchto aktivitách a postupne som pochopil, že tá ekologická kríza nie je taký nejaký technologický problém alebo nejaký proste problém ekonomický, ale skôr problém duchovný. Lebo človek vlastne nepozerá na to stvorenstvo ako na niečo, čo treba ochraňovať, chrániť, zveľaďovať, ale skôr ako keby to chcel len využiť, zneužiť pre svoje vlastné účely, pre nejaké také vášne, pre konzum, hej, a tým pádom vlastne vzniká tak ekologická kríza a vznikla, hej, čiže ja som tam rozoberal zo Svätého písma, najmä zjavenie Jána, všetky tie ekologické katastrofy a porovnával som s tými udalosťami, ktoré evangelista Ján vlastne tam opisuje a je to veľmi podobné, takže je to také zaujímavé pre mňa to bolo. Mne v súvislosti s tým napadla jedna otázka, ktorú som dostala na skúške u otca Capa a vtedy som si vlastne uvedomila, že to súvisí aj tá Biblia, ten odkaz Biblie s tým, čo sa vlastne v dnešnej dobe v prírode deje, že aký je vlastne duchovný význam a odkaz potopy v dobe Noéma. Dostala som takúto otázku a vtedy som si uvedomila, že to fakt súvisí ten duchovný život ľudí v danej dobe s tým, v akom stave je príroda. Takže tiež na našej fakulte som sa tomu začala tak venovať a zaoberať sa tým, že fakt to súvisí, že to nie je niečo mimo toho, čo by nesúviselo nejako s našim duchovným životom. Určite, určite je to tak. Aby sme mali rôzne prednášky na túto tému po farnostiach, kde sme vysvetľovali vlastne ten ekologický princíp, prečo to je tak, prečo by sme sa mali zaujímať o Božie stvorenie a aké konkrétne aktivity môžeme na farnostiach robiť. Či už výmena nejakých tých svetiel za úspornejšie, či nechodiť autami do chrámu, ale bicyklom a iné veci. Dokonca sme chceli postaviť aj chrám zo slamy, hej? Ale tak nakoniec sa to nezrealizovalo. Áno. Ako namiesto toho terejšieho, či ako druhý? Nie, nie, to akože toho, ktorý už stojí, ale... Tak, To by bol asi len letný chrám, nie? Nie, normálna stavba, teraz stavajú bežne zo slamy, ekologické stavby. Uh-huh. Aj bytovky, bytové domy. Dobre, takže ja si myslím, že sme došli do bodu, kedy treba dať priestor diváckym otázkam. Nech sa páči. Sláva Isusu Christu. Pána veky Bohu. Drahý otče a matúška, zvyčajne teda vždy takto nejako to uvedieme, že je čas na otázky, ale takisto zvyčajne je pravdou to, že tých otázok nebýva až tak veľa. Viac je tých rôznych pozdravov a najmä takých rôznych situácií, ktoré zažili naši diváci s vami. A dnes ich je naozaj veľa a musím povedať, že asi zatiaľ, ako evidujem, asi najdlhšie správy, ako v rozsah najdlhší. Takže snad teda to bude aj zaujímavé a bude to stať za to, veríme určite, že to takto bude. No a začneme možno takým človekom, ktorý neviem teda, či možno sa mýlim, ale mám taký dojem, že ešte sme od neho žiaden komentár nemali, ale možno sa mýlim, neviem. Je to Maroš Černý. Srdečne ho pozdravujeme. Ktorého pozdravujeme. No a tento nám píše, alebo teda vám píše. Sláva Isusu Christu. Pozdravujem otca Michala a matúšku Danku. Skvelí ľudia a aj keď sme sa dlhšie osobne nestretli, vždy mám z nich radosť, keď sa stretneme. Mal by som na nich oboch otázku.
vlastne teda máme otázku dokonca. Sú denne v kontakte s mnohými ľuďmi, otec aj skrz filantropiu Matúška v práci. V čom vidia najväčší problém súčasnej spoločnosti? Odborníci upozorňujú na pandémiu osamelosti, ako by sa vytracala nádej, spolupatričnosť a celkovo ľudskosť. Istý kňaz, ktorý pracuje s bezdomovcami, povedal, že problém vidí v tom, že rodiny nedržia spolu. Čo je podľa nich najväčší problém a čo môže urobiť, či už každý veriaci kňaz, ale aj človek, ktorý nie je aktívny veriaci, ale má však ochotu pomôcť iným? Ďakujem za odpoveď a rovnako pozdravujem otca Štefana, moderátorku a aj všetky ostatní v štúdiu. Takže poprosím o odpoveď. No, tak teraz ma troška, ja som toho veľa hovoril. Neviem, srdečne pozdravujeme Maroša. A aký je problém tej doby? Tak je pravda, že ľudia sú možno trošku taký každý uzatvorený, hej. Niekedy sme sa možno viac stretávali a navštevovali a teraz je pravda, že trošku každý je taký uzavretý sám do seba, ale treba si nachádzať čas aj pre priateľov, pre rodinu a pre mňa to je najdôležitejšie. My sa radi stretávame, máme veľmi veľa priateľov, takže určite sa netreba nejak uzatvárať, ale stretávať sa s ľuďmi a potešiť jeden druhého, dať tú lásku. Je to aj o obeti, lebo keď človek je celý deň v práci a príde domov, možno, že si chce aj trošku oddychnúť, ale ak vie, že je potrebné aj tam ísť ešte, aj tam, aj niekto ho pozve na nejaké stretnutie a niekedy je ťažko, ale je to dôležité aj pre toho samotného človeka, ktorý pozýva, ale aj pre nás je to dôležité, aby sme boli vždy v kontakte s ľuďmi, aby sme komunikovali medzi sebou, aby sme sa zaujímali o druhých. Takže a to je najdôležitejšie. Myslím si, že nejak sa neuzatvoriť, že sme nejak farnosť a sme tí ľudia niektorí, hej, a ostatných nejak dávať bokom alebo proste si ich nevšímať. Hej. Takže a to veľmi veľa ako urobilo aj to obdobie, ktoré je už za nami. A my musíme sa navrátiť naspäť do tých koľají, ktoré boli predtým. Aspoň do tých, lebo zhoršila sa veľmi situácia tých medziľudských vzťahov určite. Ďakujeme, oče, za odpoveď. Máme tu takú podotázku, možno súvisiacu s tým, od Miroslavy Chomovej, ktorá píše: Sláva Isusu Christu, prosím vás, aká je veľká komunita pravoslavných v Strážskom? Ďakujem a pozdravujem. Tak môžeme aj obidvaja odpovedať. Oficiálne je prihlásených Strážskom 120 pravoslávnych, ale taká tretina je taká aktívna. Dôvody sú rôzne, ale myslím si, že ten pomer je dosť dobrý na to, aký je ten počet, hej, celkový, takže nie je to veľká komunita, ale sme taký rodinného typu. Dá sa povedať, snažíme sa stretávať sa nielen pri bohoslužbách, ale aj po bohoslužbe ostávame. Nie vždy, ale ak je možnosť, tak si urobíme kávu, rozprávame sa. Keď má niekto nejaké jubileum, tak takisto máme také priestory v chráme, kde sa môžeme stretnúť, kde si môžeme porozprávať. Sem tam máme katechézy tam v tom priestore. Takže sme takého rodinného typu, farnosť a To je veľmi dôležité, aby to obecenstvo, tá všeobecnosť cirkvi bola zachovaná na tej farnosti. Aby sme sa spoznávali nielen pri bohoslužbách, ale aj mimo bohoslúžieb. Dobre, ďakujem, oče. Takisto, prašie, možno až tak trošku do toho vstúpim, že mám tu čest učiť jedného z vašich veriacich, Alexeja, na Alexia Krajňáka, myslím, na základnej škole. Takže mám dočinenia s jedným z vašich veriacich. No, máme tu takisto mnoho pozdravov. Kamila Lipová píše, že vás pozdravuje a teda hovorí, že ste veľmi činní ľudia, čo si myslím, že určite musíme s tým súhlasiť. No, ďakujeme. Takisto máme pozdrav od Marie Macanovej, ktorá pozdravuje všetkých, aj na štúdiu, aj vás.
A takisto Jarka Tomanová Regeciová pozdravuje rodinu Džganových, zvlášť pozdravuje Matúšku Danku. Ďakujem, zlatá Jarka. No. Renata Gulová nám píše: Hristos raždajecia. Pozdravujem vás všetkých v štúdiu, ale aj otca Michala a Matúšku Danku. Ďakujem Bohu, že som mohla spoznať tak úžasných ľudí, ako sú otec Michal a Matúška Danka. Verím, že čoskoro dá Boh, aby sme si spoločne dali kávu. A samozrejme, a tu mi nejak správa končí. A samozrejme sa stretli asi na plese, a na ktorom bude tombola. Myslím, že to bolo napísané. Teraz to nemám rýchlo, nejak mi to zmizlo. A samozrejme vás všetky pozrieme na veselicu, ktorú organizujem. Bude super zabava, bude hudba a bohatá tombola. Prajem vám všetkým Bohom požehnaný rok 2023. Ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme krásne a pozdravujeme pani Renátku, úžasnú, úžasnú veriacu, ktorá nám často posiela aj dobré sladkosti svoje, koláčiky, takže srdečná vďaka a pozdravujeme. Ďakujeme. Dobre, no takisto je tu mnohé komentáre ohľadom vášho spevu Matúška, veľmi pozitívne. A teda píšu, že srdečne pozdravujem otca duchovného Michala a Matúšku Danku, sú veľmi dobrí a napomocní v každej chvíli. Takisto píšu teda diváci, že super všetko ovláda, utiereň, večerňu a iné bohoslužby a obdivujem ju, ako to zvláda. S Božou pomocou. Ďakujem pekne. Takisto nám ešte Ľuba Hajduchová nám píše, že je to pravda, otec duchovný Michal aj Matúška vie nádherne spievať. Ja ich pravidelne počúvam, keď sa mi dá. Takže máte divákov na vašich online prenosoch. Pozdravujeme pani Ľubku. Áno, tiež naša skvelá kamarátka z Považskej Bystrice, ktorá nás pravidelne sleduje, lebo v blízkosti svojho okolia nemá pravoslavný chrám, takže je veľmi rada, že môže aspoň takýmto spôsobom. Aj sme sa už osobne stretli. Pekne pozdravujeme aj manžela Mariana. Tak to sme a to radi. Je pravda, že Matúška pekne spieva, ale ja som až tak pekne spieval toto, až to by som nepovedal. Možno sa dočkáme, že vás niekto pochválí v komentároch. Takisto nám píše Anna Zabloudilová, že máte zlaté srdiečka. Takže to si myslím... Zdravujeme Aničku. Ďakujem Anička. Diváci si to veľmi vážia. No a píše nám otec Marek Cicu z Ukrajiny. Sláva Isusu Christu, pozdravujem rodinu Džuganových z Ukrajiny. Veľmi pekne vám, mám veľmi pekné spomienky, keď sme spolupracovali s Bratstvom pravoslavnej mládeže, alebo s Bratstvom pravoslavnej mládeže Michalovskej, s Bratstvom pravoslavnej mládeže Michalovskej eparchie, áno. Prajeme Božej milosti, lásky, pokoja, úspechov na Vinici Christovej. Ďakujeme, pozdravujeme. A otec Marek takisto ešte pridáva takú otázočku. Či by ste nemohli povedať nejaký recept, ako priviesť mládež do chrámu, čo je dnešnou problematikou v súčasnosti? Ako máte vy skúsenosť, keby ste mohli? Tak ja by som povedal takú skúsenosť zo svojej mladosti, že my sme veľmi mali radi, keď napríklad otec Alexander sa prišiel k nám na farnosť a tak trošku netradičné pre nás bolo, že priniesol gitaru a sme si zaspievali rôzne piesne, cirkevné, aj také ľudové. A trošku sme sa zblížili viacej aj takýmto spôsobom. Hej. A potom robili sme rôzne misijné cesty, spoznávali sme iné farnosti, iných mladých ľudí. Čo teraz robí Bratstvo pravoslavnej mládeže a rôzne akcie, ale možno, že vždy to nejak tak centralizuje na nejaký na nejakú, či už na bohosloveckú fakultu, alebo na nejakú väčšiu farnosť, ale my zo začiatku sme chodili po malých farnostiach, kde sme vlastne tak ako keby trošku aktivizovali tých mladých na tých farnostiach. Lebo niekedy je to tak, že jak sa hovorí, prorok svojej očine nie je vítaný, tak ten kňaz tak zovšednie na tej farnosti. Ale keď príde niekto iný, nejak osloví, tak tí mladí ľudia skôr nejakým spôsobom sa dostanú k chrámu a potom aj k tým rôznym aktivitám. Takže možno, že aj takáto možnosť je. A dať priestor aj možno každému, aby ten svoj talent, ktorý má, použil pre cirkevnú obec, pre tú komunitu, v ktorej žije.
Asi tak. Ďakujeme, oči, za odpoveď. No, takisto nám píše Marek Chovanec. Sláva Isusu Christu, pozdravujem otca duchovného a matúšku. Ďakujem im v mene svojom a aj v mene ostatných veriacich obidvoch eparchií za duchovnú podporu počas pandémie formou živých prenosov bohoslúžieb a matúške aj za krásny spev. Ďakujeme, pozdravujeme Mareka. Takisto tu píšu naši diváci, že máte poučné kázne, otče. No, dočkal si sa predsa aj pochvali. Sice to nie je za spev, ale predsa len za slúženie. A takisto otec Ivo píše, že pozdravujem otca. Čiže povedal len vás, otče. Ano. Otče. Ale určite myslel aj matúšku. Áno, určite, každopádne. Trošku na odľahčenie by som prác prečítal komentár našej častej sledovateľky Danky Čokinovej, ktorá nám píše: Christos raždajeci, pozdravujú vás dneska len tak stručni, súč skúško idú čitáty. Ahojte. Ďakujeme, pozdravujeme aj my. Takže takto. No. Máme tu takisto správu od vašej, myslím, že je to vaša veriaca, Nadežda Vásková, ona chodí asi často k vám. A píše teda, že pozdravujeme všetkých vás z Víťazoviec. Aj do štúdia, ale aj našu drahú, dovolím si povedať, duchovnú rodinu. Máme ich veľmi, veľmi, veľmi radi. Sú to úžasní ľudia. Aj my ich máme veľmi radi. Značko aj Peťa. Pozdravujeme Peťa, Víťazoviec. My sa pridávame k pozdravu pre Načku. No, takisto nám tu píše ešte Maria Suváková. Píše: Sláva Isusu Christu, pozdravujem vás z mesta Stropkov. Počúvam vaše sväté služby každú nedeľu, na ktoré sa veľmi teším. Christos raždajecia, slavíme jeho. Pozdravujem matúšku Danku a otca duchovného Michala. Krásny zvyšok večera. Ďakujeme. No, takisto Helena Jančošková vás pozdravuje z Bardejova. No, náš nebohý kňaz Juraj a Jan boli úžasní. Teraz málo takých je. Teraz je málo. Veriaci chodili k ním domov, boli rodina. Teraz poznám v mojej blízkosti otca Andreja Semanca a otca Cupera. Pozdravujem aj hojnosť zdravia, síly vyprosujem všetkým. Vďaka Bohu za vysielanie. Ďakujeme aj vám. Nech Boh požehná. No a takisto myslím, že je to ďalší asi pozdrav z Bardejova. Píše Huka Ľuková Maria. Srdečne pozdravujem duchovného otca Michala, matúšku Danku. Chcem sa im poďakovať za všetko, čo urobili pre veriacich cirkevnej obce Strážske. Za letné tábory, ktoré organizovali pre deti a mládež, za prácu pre filantropiu a za milé a srdečné stretnutia, na ktoré sa stále tešíme u našich rodičov v Bardejove. Ďakujem pekne, to je moja sestrička. Ďakujeme krásne za pokoj. Švagrinka. Á, výborne. A my ďakujeme za koláče, ktoré nám vždy robí, lebo ona je cukrárka. Takže vždy na každé sviatky máme, nemusíme piecť, lebo máme iné povinnosti, takže ona nás vždy zasobuje. Takže aj takýmito materiálnymi darmi. Tak to je určite veľmi, veľmi užitočné a príjemné. Takisto ešte otec Marek píše, že otče, čakáme na aplikáciu do telefónu Modlitebník online. Už je aplikácia Ortodox. Neviem presne, ako ten názov je, teraz si nepamätám, ale je tam vlastne pravoslavný kalendár so svätými na každý deň, plus sú tam aj modlitby ranné, večerné, pred príjmaním, po príjmaní. Takže taká aplikácia už existuje. Zverejníme to. Na pravoslavnej cirkevnej obci v Košiciach, na ich web stránke je možnosť aj link na stiahnutie. A je to už aj v Google Markete, v tom obchode aplikácií. Jasné. No a ešte táto pani Ľuba Hajduchová, ktorá už teda vlastne, ktorej správu sme čítali skôr, tak ona napísala nám o tých prenosov, ktoré sleduje. Teda ja to prečítam, lebo je to zaujímavé. Za online prenosy sme otcovi duchovnému Michalovi veľmi povďační, lebo ja pochádzam z Považskej Bystrice a nie som jediná, ktorá v čase, keď sme nemali kde ísť do pravoslavnej cerkvi v blízkosti bydliska, sme veľmi povďační, že môžeme sledovať v priamom prenose svetú liturgiu, utreniu, večerňu a iné modlitby, ako sú akafisty a podobne. Zo srdca im ďakujeme, ako aj matúške Danke. Takže takto. My ďakujeme za ich podporu, lebo vlastne nás trošku tak ako nabadali k tomu, aby sme čím viac tých prenosov, najmä v období, kedy sa nemohlo chodiť do chrámu, tak vlastne oni nás tak vždy
motivovali, že bolo by dobre ešte aj ten prenos dať, nielen liturgiu, ale aj niektoré iné bohoslužby, takže... Ale myslím si, že aj v dnešnej dobe sa stáva niektorým ľuďom, že musia pracovne byť odcestovaní, alebo zdravotne v nemocnici, čo ja viem, a sú veľmi vďační, ak nájdu niekde vysielanie. Aj v dnešnej dobe, aj v každej, si myslím. Áno, určite. My sme uvažovali niekedy, že akože keď už skončila tá to obdobie vlastne, takže že prestaneme s tými prenosmi, ale tí naši sledovatelia nás utvrdzovali tom, že je to dôležité a potrebné. To je kto dobré. Chce prísť do chrámu, príde aj osobne, ale kto nemôže, tak je to veľká pomoc. No, no. No a posledný takýto pozdrav máme ešte od Marie a Lenky, ktorá píše: pozdravujeme otca Michala a matušku Danku a prajeme všetko dobré. Darek, Maria, Emilka a Janik. Ďakujeme. Ďakujeme krásne, pozdravujeme. Až do zahraničia. Až do Anglicka. Fíha, tak. A Darek je jeden z tých neofitov, ktorý prijal krst ako 42-ročný, sa mi zdá. Takže sme ho krstili u nás v chráme, takže pozdravujeme celú jeho rodinku, aj deti, aj manželku Mariu. Ďakujeme. No a odo mňa je to, takisto ešte, pardon, posledný pozdrav. Sofia Lojová píše: pozdravujem výnimočných obetavých ľudí. A to je odo mňa všetko, či ďakujeme pekne. Ďakujeme. Pozdravujeme, Sonia. Dobre, no a teraz tradičná otázka na záver. Aký je váš obľúbený výrok zo Svätého písma? Tak ja po tých skúsenostiach, ktoré som mal, odkedy som prišiel na farnosť, tak ja veľmi rád mám ten výrok, ktorý spovedal na Spasiteľ Isus Christus, a ktorý ma vždy povzbudzoval, keď boli ťažké časy. Čo nie je možné u ľudí, je možné u Boha. To je taký jeden môj taký veľmi obľúbený výrok. Ďakujeme krásne, Matuška. A keďže nie je chyža bez kríža, tak ja zase taký známy. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie som seba, vezme svoj kríž a nasledujeme. Ďakujem veľmi pekne. Tak verím, že aj cez tieto výroky môže Boh niekoho osloviť a zasiať sa také malé semienko niečoho dobrého a spasiteľného v ľuďoch. Ďakujeme veľmi pekne. No a mne zostáva len poďakovať v tejto chvíli Bohu, poďakovať vám, milí hostia, oče, Matuška, za vašu ochotu, lásku, otvorenosť, že ste sa s nami chceli porozprávať, že ste súhlasili, aby aj to vaše svedectvo mohlo zaznieť, a verím, že prinesie ľuďom dobro a niečo spasiteľné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Aj ďakujem vám za to, že robíte takúto prospešnú prácu pre nás všetkých. Určite. Ďakujeme za pozvanie a držíme vám palce a modlíme sa za vás. Všetko dobré. Aby sa vám darilo. Všetko dobré. Veľa zdravíčka najmä. Ďakujeme krásne a veľmi si to vážime, každú podporu, a hlavne od vás ako našich hostí. Ďakujem našej Aničke, našim technikom, našim divákom, poslucháčom, sledovateľom za takisto sledovanie aj za podporu. Chcel by som všetkým poželať požehnané dni, ktoré prichádzajú. Dnes sme mali na zbor svätého Jana Krstiteľa, ktorý bol po sviatku Bohojavlenia, alebo v čase teda ešte poprazdenstva, čase sviatkovania tohto veľkého hospodského sviatku. No a toto týmto sviatkom Bohojavlenia, Bohozjavenia alebo Krstu Christovho sa tzv. Sviatky síce končia, ale prichádzajú stále ďalšie a ďalšie veľmi dôležité a pekné dni. A medzi nimi napríklad v pondelok bude pamiatka pre podobného Domitiana. Pozdravujem srdečne nášho Dominika, Domitiana Jenika, ktorého mnohí mládežníci poznajú s Dňom Anhela. V stredu bude svätej mučeničky Tatiany. Takisto pozdravujem všetky ženy, dievčatá, ktoré nosia toto krásne meno. Tiež v stredu bude pamiatka svätého Sávu srbského, arcibiskupa, najväčšieho svätca Srbskej pravoslavnej cirkvi. No a napokon v piatok bude oddanie, to znamená koniec tohto takého posiatkového ešte obdobia. No a postupne sa prehúpneme na
prípravné nedele k Veľkému postu. Ak som dobre pozeral do kalendára, tak nie túto nedeľu, ale ďalšiu, už bude nedeľa o Zakchejovi a začneme pomaličky rozmýšľať o príprave na veľmi krásne a sväté obdobie Veľkého postu. Takže všetkým želám dneska pekný večer, požehnané dni v ďalšom našom živote. S Bohom. S Bohom. S Bohom.